No, ahojte pri ďalšom videu. Toto som nechcel natáčať, videjko ohľadom tohto televízora, ale povedal som si, že podelím sa aj s vami aj s takouto skutočnosťou. Takže máme tu televízor, v podstate nie LED TV, ale LCD TV. Rozdiel je v tom, že LED-kové televízory používajú LED pásy, o ktorých sme sa bavili, a takýto typ televízora používa CCFL, trubice. No a rozdiel medzi nimi je taký vlastne, že na tomto type televízora je použitá tzv., ako to nazvem, invertorová doska, pretože tieto trubice je potrebné napájať až 1300 V jednosmerného napätia, ak sa nemýlim. Takže je potrebná invertorová doska s takýmito malými cievkami. No, poukazujem na ten televízor hneď z prvého dôvodu, že nadviažem na predošlé video, kde boli aj také zaujímavé komentáre, ktoré som si rád prečítal. A ja som vedel, že to video bude zaujímavé aj hlavne na takúto debatu. Ale čo som chcel poukázať hlavne je, že táto doska, čiže power supply doska, čiže tá napájacia, tiež obsahuje, ako vidíte, elektrolytické kondenzátory a ani jeden z nich nie je ani poškodený, ani nafúknutý a dokonca všetky sú dimenzované správne, čo sa týka napájacieho napätia. Takže, a toto je starší televízor ako 10 rokov, hej, aby sme si povedali. Nechcem zavádzať, že koľko, ale počítam, že ešte ja, keď som robil v elektre, tak to už je tomu pekných 16-17 rokov, takže, a vtedy sme tieto televízory mali na predaj, tieto typy. Takže tak. Jediná trošku závada, čo sa mi nepáčilo, je, že je zohnutá doska. Vplyvom si myslím, že už aj tepla za tie roky. Takže som uvážil, že aj studené spoje budú, tak som ich odstránil, ale celý ten problém to nevyriešilo. Ale poďme teraz aj k tomu problému. Chcem sa s vami podeliť o toto video z toho dôvodu, aby ste vedeli, že nie vždy sa všetko podarí. Takže, o čo išlo? Tento televízor konkrétne pani povedala, alebo teda ma zavolala, ja som to prišiel pozrieť, ten televízor bol funkčný, normálne všetko ukazoval, ale farby mal veľmi zaujímavé, také tyrkysové, rúžovo-fialové a teda. Uvážil som, že to bude zrejme táto T-Con doska. Takže najprv som skúsil na nej nejaké studené spoje poopravovať, hlavne tieto typy čipov bývajú dosť problematické v tomto, takže som to všetko aj prepajkoval, ako to malo byť, ale nepomohlo to. Tak som sa rozhodol, že objednám druhú T-Con dosku, ktorá mi prišla z okolností dnes. A čo sa stalo? Dal som aj túto dosku, som ju teda vymenil a televízor, prosím pekne, už nezobrazuje absolútne vôbec nič. Hej. To znamená, že televízor sa normálne dá zapnúť, aj bliká kontrolka, aj sa normálne zapne, aj reaguje všetko na ovládač, ale nezobrazuje vôbec nič. Čiže nejde podsvietenie. No a čo sa týka toho invertoru, som pátral ďalej, lebo mi to nešlo do hlavy. Mal som najprv taký pocit, že či náhodou tá T-Con doska neodpálila niečo na tomto. Lenže potom po dlhom pátraní a hľadaní schém som zistil, že toto je vlastne hlavné napájanie do tejto invertorovej dosky. A toto je tzv. Feedbackový. Alebo taká, ako keby spätná väzba. Tu vchádza nejakých 12 V, čo napája vlastne tento obvod, ale je tu na tejto tabuľke, neviem, či ten telefón to zaostrí, neviem, prečo nechce zaostrovať, ja som aj pozeral v nastaveniach, nič nechce zaostrovať, ale je v tej tabuľke niečo ako FBK, to znamená feedback. A z feedbacku mi nejde žiadny signál. Takže som usúdil, že odišli buď všetky naraz, čo sa mi nechce veriť, ale minimálne niektoré z nich, teda z tých trubíc, odišli proste. Áno, tie trubice ani nemali nikdy takú
ani nemali mať takú životnosť ako LED. Hej? Takže pomerne dlho vydržali. Len čo bola tá najväčšia smola? Televízor, zákazník a to sa mi stáva, bohužiaľ, a preto natáčam aj tieto videá, aby to zákazník videl, že jednoducho sa mi stáva to, že zákazník mi donesie niečo poškodené na opravu, poškodené, to znamená, že niečo na tom nejde, a dostane naspäť zariadenie, ktoré nefunguje už vôbec. Hej? Pretože vlastne to, čo sa tomu zákazníkovi mohlo stať doma, že mu to odíde, tak sa to stalo mne tu na pracovnom stole. Čiže teraz je to ešte možno aj lepšie, lebo keby som vymenil tú T-Con dosku, zákazník by zaplatil a za týždeň by mi zavolal, že nejde už vôbec, tak by som prišiel k tomuto. Ďalšia zbytočná robota, znova to rozoberať a peniaze by som samozrejme musel aj vrátiť. Samozrejme mínus nejaký poplatok za prácu diagnostický. Hej, pár eur na kávu, ako sa hovorí. Takže tak, no. Dejú sa bohužiaľ aj takéto veci. A ešte môžem spomenúť aj, že napríklad notebook, hej, to nemám natočené video, to som neriešil, tak som tam objednával druhú repasovanú základnú dosku do notebooku a keď som ju pripojil a zapojil, tak som zistil, že je presne taká istá na nej závada, aká bola závada aj na tej predošlej. Takže dneska nič, dneska len slaboty, biedoty. No a samozrejme, čo sa tohto týka CCFL-ka, viem objednať, to ani problém nie je. Aj vymeniť sa to dá, ale je to trošku taká tiež blbá robota, ale dá sa to. Ale už pri tej T-Con doske zákazník povedal, veľmi uvažoval aj 2 dni, či to dá spraviť alebo nie. Poviem vám na rovinu, zákazník povedal, oprava televízora, aby nestala viacej ako 30 eur. Viete, za tých 30 eur som to nemal vlastne ani rozoberať, ale tak som si už povedal, staršia pani na dôchodku, tak pomôžem jej. No, len jej som pomohol nič a seba som ukrátil o T-Con dosku. Takže budem veriť, že raz príde zase takýto televízor s takouto istou závadou a T-Con dosku budem mať. Dobre. Chcem sa poďakovať znova a budem sa stále v každom videu ďakovať za predošlé video. Tiež veľmi pekné komentáre, povzbudzujúce hlavne. A vidím, že môj YouTube kanál síce veľmi, veľmi pomaličky, ale rastie. A verím, že raz bude taký, že bude zaujímavý aj pre viacerých. Takže dobre, majte sa krásne. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.